na čo? Aj predstaviť sa, či to tam bude nejak netreba, ne? Dobre. Teraz aj tak vyzerám jak idiot, som zle oblečený. No, mám to dobre? Haló. Vážení televízni diváci. Raz, dva. Pokiaľ majú vidieť. Práve ako som mal monológ, kurník už sa končil a teraz ty toto. Poď. Raz, dva, tri, vážení priatelia, mám tu pre vás zo pár životných pravd. Šuchtiky. Joj, Petrik. Raz, dva. No, Karol, ty teraz som akorát hovoril, že ty za Alicou. Skúška mikrofónu. Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní erotickej nočnej relácie. Efuliatko. Mojím dnešným hosťom je veľmi známa pornohviezda. Saifa, vy mi do toho tu neprť. Ja im nemám čo povedať. Nakoľko to chceš asi? Počkaj, keď bude svietiť červená, tak už pôjdeme. Haló. Nie, podľa mňa toto už ale nahráva tajne. Dobrý deň. Môžem začať takto poslednou. Tam, kde mi neodstávajú vlasy. Nakoľko sa tam má hovoriť? Tak rozmýšľal som, čo vám poviem, ale keďže by si zo mňa aj tak všetci robili srandu, tak ja vám nepoviem nič. Počkaj, alebo rozmýšľam, či by som povedal niečo veselšie, ale asi nie. Ja a ja? my by sme vám chceli odkázať, že Je veľmi dôležité, aby ste si jednoducho verili a nikdy naozaj nešlapili. je mimo. Ostaňte verní sami sebe. A dôverujte si, pretože to je najdôležitejšie a rozhodne Efa a ja to potrebujeme asi najviac. Krátko, hej? Mám pozrieť do objektívu. Takže rád by som odkázal všetkým, ktorí prídu po nás, že všetko sa síce na svete mení, technológia postupuje, ale to rádio tu bude vždy. Takže na to rádio každý z vás bude mať, aj keď to tak dnes nevyzerá. To je jedna vec. Druhú vec by som chcel odkázať tým našim deťom, priamo tej generácii po nás, nepýtajte alimenty odo mňa, to ste mali priskôr, to je neskoro. A majte sa dobre, milujte sa, noste sa. Sú veci... Ne, ešte raz. Dobre ho mám? Ahoj, som Rasto Dudka, pracujem tu vo Fan Rádiu už teda pekne dlho na to, aby som vám mohol povedať nejakú múdrosť. Za tú dobu, čo som tu, som toho zistil viacej a je veľmi dôležité si pripomenúť, že Tatry sú síce malé, ale sú naše, že dnes už bez auta neurobíš ani krok a že diaľnica do Žiliny je dobrá vec, na východ ešte lepšia, ale priatelia, kým nebude diaľnica do Žiliny, nebude diaľnica ani na východ, tak to si teda vyhoďte z hlavy, že najprv bude na východe diaľnica a až potom bude do Žiliny. Už si lezím na nervy, ja viem, ale... Katarína, nerob si hanbu. Dobrý deň. Takto? Dobre. Mám pre vás niekoľko životných pravd. Tá prvá je, aby ste sa nebrali príliš vážne, potom tá druhá, aby ste vždy boli sami sebou a tá tretia, vždy počúvajte Fan Rádio. Toľko som chcel. Pekne som povedal. Pekne. A čo si povedal? Čo ja len budem robiť dnes večer na nášť sama. Prvé poschodie, druhé dvere vľavo. Dám lepší. No rozmýšľal som, čo vám poviem, ale zase by ste si hovorili, že som veľmi chytrý a kolegovia by si zo mňa robili srandu. Hlavne tí, ktorí ma nemajú radi, takže ja vám nepoviem nič. Chcem budúcim generáciám odkázať možno jednu takú svoju základnú a veľkú životnú skúsenosť. Podľa možností sa v živote nedržte hesla, že budete v ľuďoch prebudzať nadšenie, lebo tiež budete v 30-ke vyzerať tak ako ja. Čo ty chcel povedať, že mi sa trošku upravila? Milé budúce generácie, sú veci, ktoré vy už nebudete poznať. Možno tak z obrázkov. Viete, napríklad také včielky, keď sa milujú vo vzduchu. Letia. A zrazí ich autobus. Alebo nebudete vidieť dážďovku, ktorá bude opýtať dažďom. Koníka, alebo púpavu odfúknutú, sfúknutú. Nedoplať. Ale mám vás rád. Ja by som vám nechcela ani tak nič povedať.
Ja by som len chcela využiť situáciu, že ma natáčajú, aby som zaznamenala toto. Potom toto. A ja si to budem vždy na stránke pozerať a počas môjho dvojfázového tréningu porovnávať. Takže asi toľko. A dôležité je predsa len v živote, aby ste neboli egoistické svine, lebo je najhoršie, keď sa človek zaujíma len o seba. Ja vám poviem tak. Ja neviem, čo by som vám povedal. Dobre, tak im povedz ostatným, že nech oni už neodkazujú toľko, dobre? Ja sa hanbím niečo odkazovať, ale môžem si to dovoliť. Ja by som chcela odkázať všetkým generáciám obrovské milióny, ale až vtedy, keď ich zarobím, takže držte mi prsty. Ďakujem pekne. Čiže východ so západom vlastne nebude spojený, kým nebudú tá diaľnica do tej Žiliny. Aby sme si to povedali teda z opačného pohľadu, môžete vyrobiť diaľnicu z Košic cez Prešov a na východ, ale kým tá diaľnica do tej Žiliny nebude, tak taká diaľnica proste jednoducho nebude, aby bolo jasné. Neviem, či to bolo zrozumiteľné. Ja by som sa chcel ospravedlniť všetkým generáciám, ktoré prídu po nás, že... A môžu prísť aj pre nás. Príďte pre nás a ja sa vám potom ospravedlním, že čo som sa vám chcel ospravedlniť, ale som sa chcel ospravedlniť, že sme nedokázali zastaviť padanie vlasov na svete, že jednoducho vy ste už plešatí, my máme aspoň teda bohaté vlasy na rozdiel od vás. Potom sme sa chceli ospravedlniť za to, že ide tak pomaly vývoj mobilných telefónov a že sú stále ešte takéto veľké a že ešte to asi tak dlho nebude, kým budú na hodinkách a potom som sa chcel ešte ospravedlniť za tie Ečka, čo sme my začali sačkovať do potravín a vy si to už potom vyžierate bez akejkoľvek prirodzenosti. Tak, pardon. No tak ja vám nepoviem vôbec nič, lebo keby som niečo povedal, aj tak by som bol všetkým na smiech, ale jedna vec je úplne istá. Miňo klame. Ja ti takú vpálim, že uvidíš. Ale som ti len chcel dať púšť. Ježiš, bože, ináč podľa mňa všetci hovorili múdro. My sme povedali hroznú kravinu. Povedal som všetko? Povedal som dažďovku, púpavu, čeličku. Čo hovorili všetci múdro? A vieš všetko, jak môže Slavo povedať niečo múdro? Ale že nejaké púpavy a že to všetko a bylinky a jelene a toto všetko už žiadne ďalšie generácie nebudú mať. A my sme povedali nezmysel, že šlapiť vedľa. Prečo to platí pre každú generáciu, nešlapiť vedľa? Vieš čo, napísá, poď. No, skúsime to ešte raz. Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. V dnešnej dobe PVC a terorizmu si snáď dovolím poslať také drobné posolstvo, ktoré by vám možno pomohlo. Povedal ho jeden poľský teoretik a režisér a ja som si ho zobrala za svoje. Požičiam vám ho. Ty žiješ, i přijde ten moment, ty zemřeš. Ďakujem. Dovidenia. Ja, vieš, len keby sme nejakú myšlienku povedali. Saifa, a kde chceš ty v hlave nabrať svoje myšlienky? Lenže ja mám toľko myšlienok moja. Že ja keď som ťahala čakárka. Že ty keď si chodila spriame na podpostelou, tak ja už som čítal Kanta. Ahoj! Ahoj!